Nachádzam sa v Čiernej Hore a zarezervoval som si 2 ubytovania. Jedno stalo 20 eur a jedno 500 eur. Bude ten luxus stáť za to, alebo tá lacná voľba bude jasným víťazom. Tak poďme to zistiť. Pozrieme sa na posteľ, kúpeľňu, výhľad, lokalitu, atmosféru a pomer cena výkon. Mojím primárnym cieľom je teraz dostať sa niekde tam tým smerom, kde sa nachádza aj železničná stanica. A to moje ubytovanie je. Inštrukcie hovoria, že mám prejsť na druhú stranu kolajska. Tu vôbec nie sú ani spravené. A prechody. Je to veľmi bezpečné. Toto vyzerá na schodisko, ktoré mám na fotke. 50 metrov a brána číslo 82. 83. Tu je môj apartmán. Bazén tu je. Máme ešte 20 minút na check-in, tak počkám, nebudem to siliť. Zatiaľ mám z toho celkom príjemný pocit. Uvidíme, aká bude izba. Za 20 eur nemôžem mať veľké očakávania. OK. Zatiaľ, čo čaká na izbu, som pohostený. Palacinky, káva, prekvapenie. Tak to som nečakal. No. Ďalšie schody hore. A tu by sa mala nachádzať moja izba číslo 4. Wow. Nie je to zlé. A takto vyzerá moja izba na dnešnú noc za 20 eur. Je to skromná izba na prvý pohľad. 2 postele, uteráky a pohodlnosť tých postelí si otestujem za chvíľku. Kúpeľňa, sprcha. Vyzerá to už z diaľky, že to žiari čistotou. Ja si myslím, že to za 20 eur bude úplne adekvátne. Je tu kuchynka, môžete si tu spraviť jedlo, chladnička, aj s vodou zadarmo, odpudzovač komárov. Ako ja som spokojný. Určite. A máme tu aj takýto pekný výhľad, pozrite. Vždy, keď niekde idem, tak sa pýtam na lokálne piva. A že vraj toto pivo je najlepšie na Čiernej Hore. 20 eur na noc, ale tento relax je na nezaplatenie. A je čas otestovať nejakú lokálnu reštauráciu. Ideme k moru. Dúfam, že sa mi bude aj naspäť dobre kráčať v tých šlapkách. Toto prekračovanie týchto kolajníc, to je dobrodružstvo. Poznám skrátku, ideme priamo k moru. Predpokladám, že to bude trvať 4 minúty. Dám si pravdepodobne pizzu a našiel som pizzeriu, ktorá má veľmi dobré hodnotenie na mapách, tak idem to preskúšať. Ľudí je tu stále veľa. Prišlo mi lokálne čapované pivo, to je to, ktoré mám aj ja na izbe v plechovke. Uvidíme, ako chutí čapované. Nie je to zle. A mám tu už aj pizzu, ktorá mi tu vyvoniava, pizza Mexicana. Pizza bola super. Za pizzu a pivo som zaplatil 13,50, teplo ma celkom OK. Či? Dobré ráno, vyspal som sa úplne super. A posteľ trošku točia, ale spal som jak zabitý. A každopádne zrejme som dospával cestu, ktorú som sem absolvoval vo vlaku a tam som nespal vôbec. Mimochodom, pozri si to video, ak chceš. No a je čas si dať raňajky a premiestniť sa do 500 eurového hotela. Smer autobusová stanica, ktorá by mala byť tam tým smerom. Thank you so much, Olga. Everything was perfect. Martin, nice to meet you. See you soon. Bazén som neskúsil, respektíve skúsil som ho s jednou rukou. Ak platíte za ubytovanie 20 eur, tak väčšinou máte vždy tie najhoršie očakávania. Priznám sa, ja som mal. A bol som milo prekvapený.
dokonca to predbehlo moje očakávania, takže ubytovanie za 20 eur bolo veľmi dobré. A je čas presunúť sa do ďalšieho mesta, kde otestujem 500-eurový hotel. Ideme do mesta Budva. Taký pocit, že som sa dostal k hotelu a vyzerá to luxusne. We have a steam room, sauna, hammam, Turkish bed. Wow. Poďme si ukázať túto luxusnú izbu. Ja si len odložím veci. Wow, tak v takejto izbe som ešte asi nebýval. Poďme najprv do kúpeľne. Tá vyzerá takto, 2 umývadlá, rôzne šampóny, kefky a neviem čo iné, kadečo. Šupany, papuče, je tu váha, určite sa odvážim. Tu sa bude nachádzať asi sprcha a pozlátená sprcha, wow. Pozlatené prvky na vecku, dokonca kefa je pozlatená. Poďme si teraz ukázať tú podstatnejšiu časť a to je izba. Ja ju najprv ukážem ako celok a potom si prejdeme jednotlivé časti. Takže takto vyzerá moja izba na dnešnú noc. Tam tarará. Obývacia časť a druhá časť je spálňa, takže v obývacej časti sa nachádza takáto sedačka príjemná, ktorá je otočená k televízoru, ale ten televízor je otočený smerom do spálne, takže vidím akorát tak seba. 2 konferenčné stolíky, tu vyzerá ako keby boli nejaké otlačky od pohárov, ale je to taký zámer, aspoň dúfam. A ornamenty pozlatené na stene, ktoré sú z plastu, zrejme. Televízor, ktorý som spomínal, je otočený. Ak sa dohodnete, po prípade s manželkou, ktorá chce spať, vy si ho takto natočíte k sebe a môžete nerušene pozerať. Po prípade manželka vám to otočí na spálňovú časť a bude si pozerať telenovelu. Nechcem to veľmi dochytať, lebo je to pekne vyleštené. A poďme na spálňu. Spálňa je vybavená takouto manželskou postelou, ktorú som ešte netestoval, ale za chvíľku ju otestujem. Sada vankúšov a na konferenčnom stolíku samozrejme nejaké bežné veci, ovládač. Poďme na tie ceny minibaru, mám tu ceník. Všetky minerálky okrem Zuzy stoja 5 eur, Zuza stojí 4 eur, Coca-Cola stojí 4 eur a Red Bull stojí 7 eur. Čo sa týka alkoholu, šoty, čiva stojí 12 eur a ostatné stoja 15 eur, piva stoja 8 eur. Ceny drinkov v minibare sú tiež luxusné, ale je možnosť ísť von, kde ceny budú možno o polovicu nižšie. Pôjdem to pozrieť, preskúšame to. A čo sa týka výhľadu, tak je to celkom fajn. Výhľad na mesto Budva z pravej strany a naľavo je zátoka, prístav. Tento apartman, respektíve suita nie je najlacnejšia, nachádzajú sa tu aj lacnejšie verzie, napríklad Deluxe izba, ktorá stojí možno okolo 300 eur na noc, ale sú tu aj drahšie izby, prezidentský apartmán, ktorý stojí rádovo možno okolo 1000, ak ne viacej. Pistácie za 9 eur, lákavá voľba. Toto svetlo sa mi veľmi páči, je to imitácia elektrónky, všímajte. A smer Budva, staré mesto, malo by to byť niekde tam tým smerom. A dúfam, že ma tie ceny v reštauráciách nezruinujú. Idem do toho cestoviny carbonara.
Tak cenu ste pravdepodobne už videli. Cestoviny a pivko 21 eur. Pokračujeme ďalej, ja idem nájsť to lokálne pivo a dúfam, že nebude stať 6 eur ako ten Carlsberg dánsky čapovaný. Práve som sa pýtal, že kde je najlepší bar tu v Budve. Povedali mi, že El Mundo, to je toto tu. No a pozrel som si recenzie, že 3,5 z 5, avšak potom som ich pozeral, že kam idú a vyzerá to, že sú to čašničky, takže asi to nebude tá dobrá voľba. Tuna Fish Bar, to nebude ono. Toto je labyrint, to je úplne že labyrint. Skúsim ísť touto cestou. Tieto uličky sú proste perfektné. Myslím si, že som to našiel a volá sa to, že Old Town Pub. Thank you so much. Just keep it changed, thank you very much. Lokálne pivo, 4 eurá, neviem ako sa volá, ale vždy lepšie ako Carlsberg za 6 eur na zdravie. Prvenstvu današnje dobe i ja. Je skoro polnoc a v meste Budva to stále žije. Ja som trochu váhal, ale potom som si predsa otvoril toto 8-eurové pivo v tomto lacnom hoteli s takýmto krásnym výhľadom večerným. No a podniky v meste Budva sú fajn, niektoré menej, niektoré viac, ale ceny sú tu celkom vyšrobované. Večer je stále krásny, ľudia tu žijú, prechádzajú sa. Každopádne vidíme sa ráno, dobrú noc. Dobré ráno, noc bola úplne skvelá a vyspal som sa najlepšie. Nemám vôbec predstavu, ako budú vyzerať tieto raňajky. Som zvedavý. Vybral som si celkom bohatý výber na raňajky a ak by som to mal platiť, tak by to bolo asi 50 eur, ale je to v cene izby, takže našťastie. Raňajky kráľov sú na stole. Vynikajúci toast s hovädzím mäsom. Toast bol perfektný, aj nevyskúšať syrový tanier. Raňajky boli perfektné. Tento hotel je naozaj prvotriedny, luxusný, ale zase na druhú stranu treba si povedať, že za cenu na jednu noc, ktorú som zaplatil, aby som kľudne mohol zostať v tom včerajšom ubytovaní aj celý mesiac. Check out please. This is like old town, it's not like proper beaches. Thank you so much, everything was perfect and hope to see you soon. Thank you, bye bye, thank you. Tak, toto bol skvelý zážitok a teraz späť do reálneho života. Takže máme výsledok. Hotel za 500 eur vyhral v komforte, dizajne a službách, ale nebol 25 krát lepší len preto, že stal 25 krát viac. Hotel za 20 eur ma príjemne prekvapil a ukázal, že aj s menším rozpočtom sa dá v Čiernej Hore nájsť veľmi dobré ubytovanie. Ak by som vyberal bez obmedzenia rozpočtu, beriem luxusný hotel. Ak by som však chcel viac cestovať a peniaze minúť aj na zážitky, vybral by som si lacnejšiu možnosť. A teraz ma zaujíma váš názor. Vybrali by ste si radšej hotel za 20 eur, ktorý splní základné potreby? Alebo luxus za 500 eur s kompletným zážitkom?